Prechádzame k bodu číslo 17, majetkové prevody. Predkladá pani inžinierka Vanková, vedúca útvaru majetku mesta, potom pán Patrik Čech a potom pán zastupca Forgáč. Nech sa páči, pani Vanková. Ďakujem pekne, dobrý deň. V rámci majetkových prevodov pod materiálom označený pôvodne ako 14 AVA vám predkladáme návrh schváliť ako prípad horní osobitného zreteľa predaj pozemku v katastrálnom území Soblahov o výmere 249 metrov štvorcových pre polovnícke združenie Ostrý vrch so sídlom Soblahove za účelom rozšírenia nehnuteľnosti vo vlastníctve kupujúceho pre potreby vybudovania nového chladiaceho zariadenia v súvislosti s výkonom polovníctva v revíri Ostrý vrch za celkovú kúpnu cenu vo výške 3795 eur. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte, ďakujem. Za 16 host ste schválili, teraz prosím návrh ako celok, nehlasoval jeden, ďakujem. Hlasujte, prosím vás. Ďakujem. Za 17 návrh ste schválili. Materiál označený pôvodne ako 14B, to návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj nehnuteľnosti objektu so súpisným číslom 2331 a pozemku pod týmto objektom o výmere 24 metrov štvorcových pre Slovenský rybársky zväz mestskú organizáciu Trenčín za účelom ich využívania na zabezpečenie organizačných povinností a potrieb spojených s údržbou rybárskych revírov, rybárskych pretekov a zároveň ako sklad náradia potrebného k vykonávaniu brigád v danej lokalite za celkovú kúpnu cenu 26 200 eur, ktorá bola stanovená podľa znaleckého posudku za nasledovných podmienok. Kupujúci sa zaväzuje minimálne po dobu 10 rokov dodržať účel prevodu. V prípade porušenia tohto bodu je predávajúci oprávnený odstúpiť od kúpnej zmluvy. Zároveň je kupujúci oprávnený previesť vlastnícke právo k tejto nehnuteľnosti na tretiu osobu len s predchádzajúcim písomným súhlasom predávajúceho. A to len za podmienky, že v cudzovacej zmluve zaviaže tretiu osobu k všetkým povinnostiam, ktoré mu boli dané v pôvodnej kúpnej zmluve. V prípade porušenia tohto bodu má predávajúci nárok na zmluvnú pokutu vo výške 3000 eur. Zároveň sa kupujúci zaväzuje kosiť a udržiavať pozemok v okolí predmetu kúpy podľa potreby mesta Trenčín a udržiavať a starať sa o pobrežnú líniu váhu od elektrárne až po zátoku pod pokoja. Tieto nehnuteľnosti sú v súčasnosti, na tieto nehnuteľnosti je v súčasnosti uzatvorená zmluva o výpožičke s touto mestskou organizáciou za účelom využívania týchto nehnuteľností na zabezpečenie organizačných povinností a potrieb spojených s údržbou rybárskych revírov, rybárskych pretekov, tak ako je určený účel prevodu. Uvedená zmluva bola zároveň aj za účelom rekonštrukcie objektu a spočívala v demontáži krovu, demontáži krytiny, oprave elektroinštalácie vonkajších a vnútorných objektov. Táto rekonštrukcia bola vykonaná v súlade s podmienkami zmluvy vo výške 8161,84 eur. Zväz zároveň v zmysle podmienok zmluvy ďalej vykonávali údržbu pobrežných línií riek Váh od elektrárne až po zátoku pokoja. Objekt sa využíva aj na uskladnenie člna, ktorý je určený pre plnenie zákonných oprávnení členov rybárskej stráže pri ochrane rybárskeho revíru v súlade so zákonom o rybárstve. V zmysle platného územného plánu mesta Trenčín je predmetné územie definované regulatívou UO 02A športové plochy samostatné s maximálnou výškou 1 nadzemné podlažie. Tento regulatív primárne umožňuje umiestňovať športové a telovýchovné plochy a zariadenia, respektíve rekreačno-oddychové plochy. V rámci pripravovanej aktualizácie však nie je ani uvažované so žiadnym iným funkčným využitím, čiže ostáva v platnosti tento regulatív. Ďakujem, otváram diskusiu. Nech sa páči, pán poslanec Baco. Dobrý deň, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. My sme mali tento majetkový prevod na poslednom výbore našej mestskej časti.
kde výbor mestskej časti neodporúčil odpredaj tohto objektu, tak ako to bolo teraz prednesené, a naopak ja by som teda navrhoval, ja si naozaj vážim prácu Slovenského rybárskeho zväzu, vážim si prácu tam dobrovoľných rybárov, že sa starajú o to územie, ale nezbavujme sa tohoto na majetku. Ja nemám problém, aby tento majetok zostal naozaj v dlhodobej vypožičke pre Slovenský rybársky zväz, kľudne aj za jedno symbolické euro na rok. Takže to by bol zároveň aj môj taký pozmeňovací návrh, aby sme tento majetkový prevod neodsúhlasili, a zároveň by som dal návrh, aby sme Rybárskému zväzu tento majetok minimálne možno na 10 rokov prenajali za jedno symbolické euro. Ďakujem. Ďakujem. Čiže pozmeňujúci návrh je zmena uznesenia, ktoré, prosím? Takže nie, takže to je tak, že neschváliť a potom pripraviť nový materiál. OK, takže návrh uznesenia je neschváliť tento bod s tým, teda pozmeňovacieho návrhu, s tým, že pripraviť materiál týkajúci sa prenájmu zväzu, Slovenskému rybárskému zväzu za 1 euro na rok, na dobu 10 rokov. Tam je zmluva. No, takto pozmeňovací návrh je, no jasné, čiže pán poslanec Baco vyzval neschváliť tento návrh, no, že to nie je pozmeňovák. No nie, no. Nie, ale akože on, pán poslanec Baco navrhol, aby sa o tomto materiáli nehlasovalo, s tým, že v uznesení navrhuje, aby sa pripravil nový materiál, ktorý bude hovoriť, že to bude na 10 rokov za dobu 1 euro ročne. Pán poslanec Zmiček, nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, ostatní prítomní, aby som tejto veci len čiastočne doplnil pána predsedu. My sme tento materiál mali aj na výbore mestskej časti, kde bolo odporúčené nepredať. To znamená, to, čo sa tu teraz predkladá, to výbor mestskej časti odporúčil nepredkladať, a zároveň sme sa uzniesli, že žiadame a nemáme s tým problém ako výbor mestskej časti alebo poslanci za mestskú časť Sever, kde sa tento objekt a dotknutá nehnuteľnosť nachádza, ponechať to v tom režime, ako navrhuje pán kolega, pán predseda Baco. Ja si teraz pozerám aj to materiály, buď som to prehliadol, chýba mi tu, absentuje mi tu stanovisko výboru mestskej časti Sever. Je tam napísané, neodporúča zo dňa 6.6. Nevidím, zvyčajne sa to na píše. Na konci. Prosím? Na konci materiálu. Uh-huh. Takže stanovisko, aha, neodporúča. Takže ja by som poukázal hlavne na túto časť, to znamená, poslanci za mestskú časť Sever neodporúčili predaj. Ďakujem. Ďakujem vám pekne, pán viceprimátor Forgáč. Ja chcem len pripomenúť, alebo tak dať na vedomie, že tá zmluva o výpožičke je platná do roku 2027. A momentálne to je pod výpožičkou, teda nie je nájom za euro, ale to len aby sme to vnímali. Ja tento bod podporím za seba. Ďakujem pekne. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať o návrhu, tak ako bol, teda dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu, nie, to nebo, vlastne to nebo, to bola pripomienka, že odporúčať, že neschválí ten materiál, OK. Takže dávam teraz hlasovať o návrhu tohto materiálu, ako celku, tak ako bol predložený. Dobre, prosím, hlasujte, ďakujem.
Je to HOS, takže dávam hlasovať o HOS-e teraz, prosím. Za 10, proti 2, zdržal sa 1, nehlasovali 4, HOS ste schválili. A teraz prosím o návrh ako celok. Ďakujem. Za 11, proti 2, zdržali sa 3, nehlasoval 1. Konštatujem, že návrh ste neschválili. Materiál označený pôvodne ako 14C. Je to návrh schváliť. Je to návrh na predaj pozemku v katastrálnom území Mníchová Lehota o výmere 50 m štvorcových pre poľnohospodárske družstvo Trenčín Soblahov za očom vysporiadania tohto pozemku po časťou stavby sociálno-prevádzkovej budovy, ktorá je vo vlastníctve kupujúceho za celkovú kúpnu cenu vo výške 760 eur. Táto cena bola schválená, je podľa znaleckého posudku. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie je to HOS. Dávam hlasovať o návrhu ako celku. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 15 konštatujem, že návrh ste schválili. Dvaja nehlasovali. Materiál označený pôvodne ako 14D. Je to návrh na predaj spoluvlastníckých podielov na pozemku vo vlastníctve mesta Trenčín. V bode 1 ide o predaj spoluvlastníckého podielu vo veľkosti 1/2 na pozemku o výmere 17 m štvorcových pre Jozefa Rybára a Ing. Rastislava Rybára, každému v podiele 1/2. Za účelom vysporiadania pozemku pod garážou vo vlastníctve kupujúcich za kúpnu cenu 40 eur za meter štvorcový. A v bode 2 ide o predaj spoluvlastníckého podielu vo veľkosti 1/50 na pozemku vo vlastníctve mesta Trenčín pre Jozefa Rybára a Ing. Rastislava Rybára, každému v podiele 1/2 za účelom vysporiadania pozemkov pod prístupovou komunikáciou vedúcou ku garáži vo vlastníctve kupujúcich za kúpnu cenu 30 eur za meter štvorcový. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie je toho, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 15 nehlasoval 1, konštatujem, že návrh ste schválili. Materiál označený pôvodne ako 14E. Je to návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom pozemku o výmere 11 m štvorcových pre Škoda Classic Cars SRO za účelom vysporiadania pozemku pod objektom stavby, na ktorom je umiestnený vystavený historický automobil na dobu určitú, a to do vydania pravoplatného stavebného povolenia na stavbu revitalizácia parku generála Štefánika v Trenčine za cenu najmu 24 eur za meter štvorcový ročne. Ide o pozemok, ktorý sa nachádza pod stavbou pod spevnenou plochovo so zastrešením pred objektom budovy v parku generála Štefánika. A nakoľko mesto Trenčín pripravuje realizáciu investičnej akcie revitalizácie parku a v zmysle vypracovanej projektovej dokumentácie sa uvažuje s iným priestorom pre umiestnenie tohto historického automobilu v rámci parku, bude nájomná zmluva uzavretá na dobu určitú, čiže do vydania pravoplatného stavebného povolenia na stavbu mesta Trenčín. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať. Je to HOS, prosím, hlasujte. Za 16 HOS ste schválili. Teraz prosím návrh ako celok. Ďakujem. Za 15 ste nehlasovali 1. Konštatujem, že návrh ste schválili. Materiál označený pôvodne ako 14F. Sa týka zmluvy uzatvorenej medzi mestom Trenčín a spoločnosťou EuroAVK
je potrebné vykonať zmeny v tejto zmluve, nakoľko pôvodné pozície, ktoré boli schválené v mestským zastupiteľstvom v Trenčíne pre umiestnenie dvoch kusov prístrežkov na odkladanie bicyklov na Hviezdoslavovej ulici a na Vajanského ulici, jedného reklamného zariadenia na ulici Považská a troch prístrežkov pre cestujúcich na zastávkach s integrovanými reklamnými zariadeniami na ulici Hodžová, Nozdrkovce a Legionárska je potrebné premiestniť, a to z dôvodu realizácie investičnej akcie mesta Trenčín, revitalizácia pešej zóny Hviezdoslavova. A zároveň treba premiestniť aj tri kusy reklamných zariadení, ktoré nebolo možné z technických dôvodov dať do prístrežkov pre cestujúcich na zastávkach na ulici Hodžová, Nozdrkovce a Legionárska. Nové umiestnenie pre prístrežky na odkladanie bicyklov boli odporúčené na ulicu Povazku pri Zimný štadión. Po zrealizovaní investičnej akcie mesta Trenčín budú 4 kusy reklamných zariadení premiestnené na ulicu Hviezdoslavova a reklamné zariadenie typu City Light integrované v prístrežkoch pre cestujúcich na zastávkach Hodžová, Nozdrkovce a Legionárska budú premiestnené na nové pozície, a to na ulicu Vajanského. Na základe uvedeného predkladáme návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom časti pozemku pre spoločnosť Evero AVK na ulici Povazka za účelom umiestnenia jedného kusu prístrežku na odkladanie bicyklov s integrovaným reklamným zariadením a jedného kusu prístrežku na odkladanie bicyklov bez reklamných zariadení na dobu určitú do 31.12.2027. To je bod A. Takže pod A nie je to HOS, otváram diskusiu. Je to HOS. Je to HOS? A pardon, je to HOS. Končím diskusiu, dám tomu hlasovať, prosím, je to HOS. Hlasujte, ďakujem. Za 17 HOS ste schválili, teraz prosím návrh ako celok. Za 17 návrh ste schválili. V bode B tohto materiálu predkladáme schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom pozemku na ulici Hviezdoslavová pre spoločnosť Euro AVK za účelom umiestnenia 4 kusov reklamných zariadení, a to s účinnosťou do dňa pravoplatnosti kolaudačného rozhodnutia na stavbu revitalizácie Hviezdoslavovej ulice. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to HOS, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 konštatujem, že tento návrh HOSu si schválili, teraz návrh ako celok. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 aj tento návrh ste schválili. V bode C tohto materiálu predkladáme schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom pozemku na ulici Vajanského pre Euro AVK za účelom umiestnenia 3 kusov reklamných zariadení s účinnosťou od dňa pravoplatnosti kolaudačného rozhodnutia na stavbu revitalizácie pešej zóny Hviezdoslava Jasolského Vajanského Sladkovičova. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to HOS, prosím, hlasujte, ďakujem. HOS ste schválili za 16, konštatujem teda, že HOS je schválený, a teraz ešte návrh ako celok, ďakujem. Za 16 návrh ste schválili. V bode D predkladáme návrh na zrušenie pôvodného uznesenia, ktorým bol schválený prenájom pozemku na ulici Hviezdoslavova za účelom umiestnenia jedného prístrežku na odkladanie bicyklov.
Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hlas, prosím, hlasujte, ďakujem. Není to hlas, to je zrušenie. Nie je to hlas, áno. Takže to je zrušenie, môžete hlasovať. Ďakujem. Za 14 nehlasoval jeden, konštatujem, že návrh ste schválili. V bode F materiálu predkladáme návrh na zrušenie uznesenia, ktorým bol schválený prenájom pozemku na ulici Vajanského za účelom umiestnenia prístrešku na odkladanie bicyklov. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, nie je to hlas. Prosím, hlasujte o návrhu ako celku. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 konštatujem, že návrh ste schválili. A v bode F rušíme uznesenie, ktorým bol schválený prenájom pozemku na ulici Považská za účelom umiestnenia obojstranného samostatne stojaceho zariadenia. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o bode F. Asi, nie je to hlas. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Nech sa páči. Ďalší materiál je označený pôvodne ako 4G. Tento materiál je pripravený na základe požiadavky poslancov výboru mestskej časti Západ o vybudovanie nových parkovacích miest v lokalite Balvnárskej ulice, nakoľko ide o pozemky, ktoré nie sú vo vlastníctve mesta Trenčín. Boli oslovení vlastníci týchto pozemkov, ktorí predložili návrh, ktorí predložili mestu Trenčín svoje požiadavky na majetkoprávne vysporiadanie, ktoré sú uvedené v tomto materiáli. A preto v tomto materiáli v bode A predkladáme návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa zámenu pozemkov medzi mestom Trenčín a Jánom Trúnekom, ktoré sa nachádzajú v katastrálnom území Hanzlíkova podľa predloženého návrhu. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to HOS, takže prosím, hlasujte najprv o HOS-e. Ďakujem. Za 11 zdržal sa 1, konštatujem, nehlasovali 4 a konštatujem, že HOS ste schválili. Teraz prosím návrh ako celok. Ďakujem. Za 8 zdržal sa 1, nehlasoval i 7, konštatujem, že návrh ste neschválili. V bode B je návrh na vysporiadanie pozemkov, teda nehnuteľnosti so spoločnosťou Tropical Sun a s fyzickými osobami Eduardom Vargom a Jaroslavom Truskom. Ale tento materiál naväzuje na schválenie toho pôvodného materiálu, takže... No takže tento bod tam ale je, to znamená, že je irelevantný, ale neschválime ho, lebo je to v rámci procesu. Takže otváram diskusiu, končím diskusiu, je to HOS, prosím, hlasujte. Nie je to HOS, prosím, hlasujte. Za 3, proti nikto, zdržali sa 6, nehlasovali 7, konštatujem, že návrh ste neschválili. Materiál označený pôvodne ako 14H sa skladá z dvoch častí. V bode A predkladáme schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa uzatvorenie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve medzi mestom Trenčín ako budúcim predávajúcim a Západoslovenskou distribučnou ako budúcim kupujúcim. A predmetom zmluvy bude predaj časti pozemku vo vlastníctve mesta Trenčín o výmere 37 metrov štvorcových za účelom vybudovania distribučnej transformačnej stanice, ktorá je investíciou Západoslovenskej distribučnej. Ide o pozemok, ktorý sa nachádza v lokalite na Soblavovskej ulici v lokalite okružnej križovatky pod Juhom.
Výška kúpnej ceny bude stanovená podľa znaleckého posudku, ktorý bude pripravený v čase prípravy kúpnej zmluvy. A presný rozsah pozemku bude určený geometrickým plánom na pozrealizovaní stavby. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to host? Áno. Takže prípadný osobitný zreteľ, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 konštatujem, že host ste schválili. V bode B ide o uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena v súvislosti so stavbou Západoslovenskej distribučnej. Predmetom tohto vecného bremena bude zriadenie a uloženie elektroenergetických zariadení. Predbežný rozsah vecného bremena v zmysle projektovej dokumentácie predstavuje výmeru 666 m štvorcových. Rozsah a priebeh vecného bremena bude zameraný geometrickým plánom po zrealizovaní stavby a odplata za vecné bremeno bude určená znaleckým posudkom. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie je to host. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Za 16 nehlasoval jeden. Tento návrh ste schválili a teraz dávam hlasovať o celom materiáli ako o celku. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Ďakujem za 17. tento materiál ste schválili. Ďakujem. Materiál označený pôvodne ako 14i. Je to návrh na uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení bezodplatného vecného bremena v súvislosti so stavbou rekonštrukcia plynovodov Trenčín na sídlisku Juh-Halašu v prospech budúceho oprávneného SPP Distribúcia. Predbežný rozsah a priebeh vecného bremena v zmysle projektovej dokumentácie predstavuje výmeru 300 m štvorcových. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie je to host, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 konštatujem, že návrh ste schválili. Materiál označený pôvodne ako 14 jo. Je to návrh na uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena v súvislosti so stavbou prevádzková budova Select Trenčín v katastrálnom území Záblatie v lokalite územia priemyselnej zóny, priemyselného parku. A vecné bremeno bude spočívať v práve umiestnenia stavby spevnenej plochy za účelom prepojenia chodníka s priechodom prechodcov, za účelom umiestnenia stavby vjazdov, za účelom zabezpečenia prístupu a zriadenia uloženie a existenciu inžinierských sietí. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte o tomto návrhu. Ďakujem. Za 17 návrh ste schválili. Materiál označený pôvodne ako 14K je to návrh na zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú, ktoré spočíva v práve stavby existencie betónového schodiska realizovaného v súvislosti so stavbou budova Tatra Banky Vstup, ktorý zabezpečuje vstup do objektu na Palackého ulici. Rozsah a priebeh vecného bremena je vyznačený geometrickým plánom a vzťahuje sa na pozemok o výmere 4 m štvorcových v prospech každodobého vlastníka nehnuteľnosti objektu so súpisným číslom 88. Výška jednorazovej odplaty bola stanovená znaleckým posudkom a predstavuje sumu 169,36 eur. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Ďakujem.
Za 17 návrh ste schválili. Materiál označený pôvodne ako 14L. Je to návrh na odkúpenie stavebných objektov do vlastníctva mesta Trenčín od spoločnosti Kony Invest SRO v súvislosti so stavbou rekonštrukcia ulic križovatky ulic Hanzlíkovská a Hlavná. A ide o stavebný objekt, čas objektu, komunikácia, spevnené plochy a parkoviská, ktorými sú komunikácia a chodník pre peších, za kúpnu cenu 1 euro. Ďalej ide o stavebný objekt SO 203 sadové úpravy, za kúpnu cenu 1 euro. Spoločnosť Kony Invest vybudovala tieto stavebné objekty v súlade s nájomnou zmluvou, ktorá bola uzatvorená za účelom realizácie týchto stavebných objektov, a v súlade so zmluvou o budúcej kúpnej zmluve nám tieto stavebné objekty teraz prevádzajú do vlastníctva za 1 euro po ich kolaudácii. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 návrh ste schválili. Materiál označený pôvodne ako 14M. Je to návrh na odkúpenie časti stavebného objektu, ktorý bol vybudovaný v súvislosti so stavbou bytový dom Bavlnárska. Stavebný objekt sa týka chodníka pre peších a viac mestskej komunikácie od spoločnosti Invest 22 SRO za kúpnu cenu 1 euro. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dám hlasovať o tomto návrhu. Za 17 tento návrh ste schválili. Materiál označený pôvodne ako 14N. Je to návrh na odkúpenie stavebných objektov do vlastníctva mesta Trenčín, ktoré boli vybudované v súvislosti so stavbou predĺženie miestnej komunikácie a inžinierských sietí na pozemkoch v katastrálnom území Opatová od investora Združenie osôb pod Radochovou v súlade so zmluvou o Združení osôb. A ide o stavebný objekt verejného vodovodu za kúpnu cenu 1 euro, splaškovej kanalizácie za kúpnu cenu 1 euro. Táto zmluva sa uzatvorí v súlade so zákonom o verejných vodovodoch a verejných kanalizáciách. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 návrh ste schválili. Materiál označený pôvodne ako 14O. Je to návrh na zmenu uznesenia mestského zastupiteľstva. Táto zmena sa týka podmienok zmluvy náhradného nájomného bytu na ulici 28. oktobra. Tieto zmenu uznesenia treba vykonať z dôvodu úmrtia nájomcu Štefana Moťovského a nového predpisu zálohových platieb, ktorý bol doručený na mesto Trenčín od správcu bytového domu. Pôvodný nájomca sa bude meniť zo Štefana Moťovského na Annu Moťovskú a cena regulovaného nájmu sa bude meniť zo 40,47 eur za mesiac na 41,49 eur za mesiac. Na základe uvedeno predkladáme návrh na zmenu. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem. Za 16 návrh ste schválili. Ďakujem. Teraz poprosím pána doktora Patrika Čecha o predloženie ďalšieho návrhu. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dovolte mi, aby som vám predložil návrh na uzatvorenie zmluvy o najmä bytu vo vlastníctve mesta Trenčín v súlade s paragrafom 9a odsek 2 písmeno e zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Jedná sa o bytové domy Veľkomoravská číslo 11, 13, 15, 17 a bytový dom Východná číslo 33. Návrh obsahuje 8 bodov a jedná sa o prípady hodné osobitného zreteľa.
Bod 1, ide o nehnuteľnosť dvojizbový byt číslo 3 v dome so súpisným číslom 2839 a orientačným číslom 17 na ulici Veľkomoravská v Trenčine do nájmu pre nájomcov Michal Pavúk a manželka Karin Pavúková na dobu určitú od dňa 24.10.2024 do 23.10.2027 za cenu regulovaného nájmu 201,82 eur za mesiac. Ďakujem. Otváram diskusiu. Môžem dať schvaľovať všetky hozy a potom celý materiál ako celok, alebo musím ísť materiál po materiáli? Materiál po materiáli. Dobre. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Je to hoz. Prosím, hlasujte o hoze. Ďakujem. Teda návrh po návrhu. Tak. Za 15 hoste schválili teraz návrh ako celok. Za 14, keďže nehlasoval pán Barčák, návrh ste neschválili. Fajn, môžeme ísť ďalej, takže návrh sme neschválili. Bod číslo 2, jedná sa o nehnuteľnosť dvojizbový byt číslo 5 v dome so súpisným číslom 2839 a orientačným číslom 17 na ulici Veľkomoravská v Trenčine do nájmu pre nájomcu Marian Jakuš na dobu určitú od dňa 17.10.2024 do 16.4.2026 za cenu regulovaného nájmu 213,4 eur za mesiac. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hlas, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 14 hoste schválili, teraz návrh ako celok. Za 15 návrh ste schválili. Bod číslo 3, ide o nehnuteľnosť jednoizbový byt číslo 15 v dome so súpisným číslom 2839 a orientačným číslom 17 na ulici Veľkomoravská v Trenčine do nájmu pre nájomcu Ivan Albrecht na dobu určitú od dňa 9.10.2024 do 9.4.2026 za cenu regulovaného nájmu 140,26 eur za mesiac. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hosť, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 15 hosť ste schválili. Teraz prosím návrh ako celok. Ďakujem. Za 15 návrh ste schválili. Bod číslo 4, ide o nehnuteľnosť dvojizbový byt číslo 30 v dome so súpisným číslom 2839 a orientačným číslom 15 na ulici Veľkomoravská v Trenčine do nájmu pre nájomcov Štefan Klinčok a manželka Anna Klinčoková na dobu určitú od dňa 10.10.2024 do 9.10.2026 za cenu regulovaného nájmu 246,11 eur za mesiac. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Hlas, prosím, hlasujte. Ďakujem. Návrh hlasu ste schválili, teraz prosím návrh ako celok. Ďakujem.
materiál, tento návrh ste schválili. Ďakujem. Bod číslo 5, ide o nehnuteľnosť dvojizbový byt číslo 36 v dome so súpisným číslom 2839 a orientačným číslom 15 na ulici Veľkomoravská v Trenčine do nájmu pre nájomcu Zuzana Kopuncová na dobu určitú od dňa 17.10.2024 do 16.10.2026 za cenu regulovaného nájmu 245,78 eur za mesiac. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hosť, prosím, hlasujte. Za 15 konštatujem, že návrh hosť ste schválili a teraz ešte návrh ako celok. Za 15 návrh ste schválili. Bod číslo 6, ide o nehnuteľnosť jednoizbový byt číslo 46 v dome so súpisným číslom 2839 a orientačným číslom 13 na ulici Veľkomoravská v Trenčine do nájmu pre nájomcu Mária Viedenská na dobu určitú od dňa 30.10.2024 do 29.10.2027 za cenu regulovaného nájmu 168,80 eur za mesiac. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím, hlasujte, ďakujem. Za 15 návrh ste schválili, prosím, hosť ste schválili, teraz návrh ako celok, ďakujem. Za 15 návrh ste schválili. Bod číslo 7, ide o nehnuteľnosť dvojizbový byt číslo 68 v dome so súpisným číslom 2839 a orientačným číslom 11 na ulici Veľkomoravská v Trenčine do nájmu pre nájomcu Lenka Držíková na dobu určitú 3 roky od dňa účinnosti zmluvy za cenu regulovaného nájmu 172,89 eur za mesiac. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím, hlasujte, ďakujem. Hosť ste schválili, teraz prosím návrh ako celok, jeden nehlasoval. Za 16 návrh ste schválili. Posledný bod číslo 8 ide o nehnuteľnosť dvojizbový byt číslo 45 v dome so súpisným číslom 6690 a orientačným číslom 33 na ulici Východná v Trenčine do nájmu pre nájomcu Jana Galusova na dobu určitú 3 roky od dňa účinnosti zmluvy za cenu regulovaného nájmu 99,52 eur za mesiac. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hosť. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 hosť ste schválili, teraz návrh ako celok. Za 16 návrh ste schválili. Ďakujem, pán doktor, za predloženie. Nech sa páči, pani inžinierka Vanková. Ďalší návrh. Pod bodom označeným pôvodne ako 14R predkladám návrh schváliť ako prípad horný osobitného zretela prenájom nebytových priestorov učební, ktoré sa nachádzajú v budovy základnej školy Hodžová pre súkromnú základnú umeleckú školu za účelom poskytovania umeleckého vzdelávania výtvarný a hudobný odbor za cenu nájmu vo výške 6 eur za meter štvorcový ročne plus prevádzkové náklady. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte, ďakujem. Nie je to hos. Je to hos. Áno, je to hos, tak potom hos.
ho ste schválili. Teraz návrh ako celok, prosím. Za 17 návrh ste schválili. Materiál označený ako 14S. Je to návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nebytových priestorov telocvične, ktoré sa nachádzajú v budove základnej školy Kubranská v rozlohe 529 m štvorcových na 8 hodín týždenne pre TJ Kubrán za účelom realizácie športovej činnosti plus prevádzkové náklady. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hosť. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 hosť ste schválili. Teraz návrh ako celok. Ďakujem. Za 17 návrh ste schválili. Materiál označený pôvodne ako 14. Je to návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa výpožičku nebytových priestorov tried dve učebne o výmere 90 m štvorcových, ktoré sa nachádzajú v budove základnej školy Kubranská pre základnú umeleckú školu Karola Padivého za účelom realizácie výchovno-vzdelávacieho procesu v súlade so školským zákonom. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 hosť ste schválili. Teraz prosím návrh ako celok. Ďakujem. Za 17 návrh ste schválili. Materiál označený pôvodne ako 14U. Je to návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nebytových priestorov učební, ktoré sa nachádzajú v budove základnej školy na Dolinách pre spoločnosť Miševa SRO za účelom poskytovania zaujímavého vzdelávania anglického jazyka v súlade so školským zákonom. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hosť, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 hosť ste schválili. Teraz prosím návrh ako celok. Ďakujem. Za 17 návrh ste schválili. Ďakujem. Materiál označený pôvodne ako 14V. Je to návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nebytových priestorov učební a gymnastickej sály, ktoré sa nachádzajú v budove základnej školy na Dolinách pre súkromnú základnú umeleckú školu Trenčín Novomestského 11 za účelom poskytovania umeleckého vzdelávania výtvarného hudobného odboru a tanečného odboru. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hosť. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 hosť ste schválili. Teraz návrh ako celok. Ďakujem. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Nejde zariadenie. Nech sa páči. Nevadí. Za 16 návrh ste schválili.
Materiál označený pôvodne ako 14 dvojité V. Je to návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nebytových priestorov učební a malej telocvične, ktoré sa nachádzajú v budove základnej školy Veľkomoravská pre súkromnú základnú umeleckú školu Trenčín Novomestského 11 za účelom poskytovania umeleckého vzdelávania výtvorného, hudobného a tanečného odboru. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hlas. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 hlas ste schválili. Teraz návrh ako celok. Ďakujem. Za 15 konštatujem, že ho návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Bod 14X. Pán viceprimátor Folgáč, nech sa páči. Ďakujem, predkladám bod pôvodné číslo 14X. Budeme schvaľovať spôsob prenechania majetku, teda prenájom nehnuteľnosti s 50% zľavou tanečného štúdia v kultúrno-kreatívnom centre Hviezda. Podmienky a rozsah, ako ste mali predložené pre súkromnú základnú umeleckú školu Novomestského 11 Trenčín za účelom jeho využitia pre nácvik divadelného súboru Talent. Celkové nájomné predstavuje sumu 720 eur. Ide o hoz. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hlas, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 nehlasoval 1, návrh ste schválili. Hlas ste teraz schválili, teraz prosím, návrh ako celok. Ďakujem. Za 17 návrh ste schválili. Sa páči. Ďalší bod predkladá tiež pán zastupca Forgáč. Nech sa páči. Ďakujem. Predkladám bod s pôvodným označením 14Y. Jedná sa o výpožičku majetku mesta pre Kreatívny inštitút Trenčín NO. Budeme schvaľovať šatne pre vystupujúci v KKC Hviezda, malú sálu v KKC Hviezda, Ateliér 1, veľkú zostavu ozvučenia a osvetlenia, malú sálu, malú zostavu ozvučenia a osvetlenia a Ateliér 1 do výpožičky pre Kreatívny inštitút Trenčín NO za účelom prípravy a realizácie podujatia s názvom Garáž v časoch a dátumoch, ako ho máte vymedzený v materiáli. Jedná sa o prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hlas, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 hlas ste schválili, teraz prosím návrh ako celok. Ďakujem. Zdravie. Za 16 návrh ste schválili. Ďakujem. Nech sa páči, pán zástupca. Ďakujem. Predkladám bod s pôvodným označením 14Z. Jedná sa o výpožičku majetku mesta Trenčín pre Mestské divadlo Trenčín MDT OZ. Budeme schvaľovať spôsob prenechania majetku, teda pódium umiestnené v átriu pod mestskou vežou a domček, zázemie k pódiu do výpožičky pre Mestské divadlo Trenčín MDT OZ za účelom prípravy a realizácie série letných podujatí s názvom Letné divadelné večery 4. ročník, tak trochu v znamení Shakespearea.
počas mesiaca august, a to všetky augustové soboty a štvrtok 29.8.2024. Jedná sa o prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 hoste schválili teraz návrh ako celok. Ďakujem. Za 17 návrh ste schválili. Nech sa páči. Ja. Chcem byť na to Forgáč. Ďakujem. Predkladám bod s pôvodným označením 14 a A. Jedná sa o návrh na výpožičku majetku mesta pre OZ Nové Svitanie. Budeme schvaľovať spôsob prenechania majetku kovovej zábrany v počte 48 kusov umiestnené v Skalke pri Trenčíne počas putníckej konferencie do výpožičky pre občianske združenie Nové Svitanie za účelom prípravy a realizácie 12. ročníka katolíckej putníckej konferencie v dňoch 13. až 17.7.2024. Jedná sa o prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hlas, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 nehlasoval 1. Konštatujem, že hoste schválili a teraz návrh ako celok. Ďakujem. Aha. Za 16 nehlasoval 1. Konštatujem, že návrh sme schválili. Skús vytiahnuť a dať vložiť. A skôr ešte vložiť ešte raz. Keby mi to vidíš. Aha, teraz to ide. Jaj. Dobre, poďme ďalej a vyskúšame to potom. Poďme ďalej, prosím. Ďalší na posledný bod. Dobre, posledný bod majetkových prevodov je bod pôvodne teda 14 a B, to je ten, čo sme doplňali pri otvorení. Ide o návrh na uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení bezodplatného vecného bremena a nehnuteľnom majetku mesta v prospech Sears Development AS a na uzatvorenie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve medzi mestom Trenčín ako budúcim kupujúcim a Sears Development AS ako budúcim predávajúcim. Zjednodušene povedané, Sears Development vybuduje cyklotrasu, chodník a prechod prechodcov, ktorú po vybudovaní a skolaudovaní odovzdá do majetku mesta. Takže budeme schvaľovať za uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení bezodplatného vecného bremena v súvislosti so stavbou rekonštrukcie autobusovej stanice SO01 komunikácie a spevnené plochy, to je stavbu cyklochodníka, chodníka pre peších, vrátanie priechodu prechodcov na pozemkoch v katastrálnom území Trenčín, CKM parcely 3316/28, 3316/142 a 3316/167 zapísané na LV1, vlastník mesto Trenčín v prospech Sears Development AS. Rozsah vecného bremena je vymedzený v materiáli. A potom za B, nakoľko nejde o prípad hodný osobitného zreteľa, budeme schvaľovať uzatvorenie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve. Budúci kupujúci bude mesto Trenčín, budúci predávajúci bude Sears Development AS. Kúpna cena bude za 1 euro bez DPH a predmetom kúpnej zmluvy budú tie chodníky, cyklotrasy a prechod, ktoré som vymedzil. A myslím, že to môže byť jedno hlasovanie, pani kolegyňa. Tak ďakujem. Dobre, ďakujem. Otváram diskusiu.
A viceprimátor Forgáč, nech sa páči. Aha, dobre, tak nič. Tak. Takže končím možnosť vystúpiť v diskusii a dávam návrh na hlasovanie. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Prechádzame k bodu číslo 18. Návrh na zmenu zriadovacích listín škôl a školských zariadení zriadovateľskej pôsobnosti mesta Trenčín. Prekladá doktorka Katarína Mrazová, vedúca útvaru právneho. Nech sa páči. Dobrý deň, dovolte mi predložiť ďalší materiál. Tento materiál je v podstate, napriek tomu, že je pomerne rozsiahly, ale veľmi jednoduchý, ide len o odstránenie drobných chýb v názve základných a materských škôl, kde vlastne v našich názvoch základných škôl máme len označenie pri viacerých len pojmom základná škola, materská škola alebo centrum voľného času, ale podľa zákona tam absentuje povinný údaj, a to názov ulice, popisné číslo hlavnej budovy a úradný názov sídla školy. Čiže z tohto dôvodu navrhujeme doplnenie názvov škôl o tieto formálne náležitosti. Potom druhá vec, ktorá sa v zriadovacích listinách mení, je, že v niektorých prípadoch máme pri názve tých jednotlivých zariadení v sídle uvedené aj súpisné, aj orientačné číslo, s tým, že podľa usmernenia z ministerstva školstva máme používať len orientačné číslo. Takže to je taká druhá skupina vecí, ktoré sa mení. Pokiaľ ide o tretiu vec, ktorá sa v predloženom materiálu mení, je to názov zmeny materskej škôlky M. Turkovej 5 na Osvienčinská 5, nakoľko na Turkovej 5 sídli bytový dom a aj podľa označenia hlavného vchodu tej materskej škôlky by správne označenie malo byť Osvienčinská 5. Čo sa potom ešte mení, je, že z dôvodu toho, aby sme mali aktuálne znenie zriadovacích listín, tak do zriadovacích listín meníme aj údaj o vecnom a finančnom vymedzení majetku, ktorý škola alebo školské zariadenie spravuje, a to podľa skutočného stavu k 31.12.2023, nakoľko tento údaj je povinnou náležitosťou zriadovacej listiny. Tento materiál bol prerokovaný komisiou školstva, ktorá dňa 7.5.2024 odporúčila materiál schváliť. Všetky ostatné veci vlastne ostávajú bez zmien. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Môže to byť jedno hlasovanie. Dávam hlasovať o tomto návrhu ako celku. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 15 nehlasoval 1. Konštatujem, že návrh ste schválili. Bod číslo 19. Informácia o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta. Túto správu beriete na vedomie alebo neberiete, predkladá pán Pagáč, prednosta mestského úradu. Nech sa páči. Tak dobrý deň. Predkladá materiál s názvom Informácia o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta. V mysle článku 6, odsek 10 VZN číslo 1/2015 zásady nakladania s finančnými prostriedkami mesta Trenčín si vás dovolujeme informovať, že primátor mesta Trenčín vykonal nasledovné rozpočtové opatrenia v čase od 29. mája 2024 do 14.6.2024. Prvá bola zmena programového rozpočtu mesta Trenčín číslo 14, druhá bola číslo 15. Vykonané zmeny rozpočtu vám boli zaslané v prílohách. A čo sa týka vlastne limitov na zmenu rozpočtu, ktoré má pán primátor schválených, pri bežných výdavkoch mu zostáva zatiaľ limit 470 547, čerpanie zatiaľ je to 5,89%, a pri kapitálových výdavkoch zostáva 4 096 011 €, čo znamená, že zatiaľ z toho využil 7,14%. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dávam hlasovať o tomto materiáli. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 14. Správ, že zobrali na vedomie, skús vyťahnuť kartu a zase udať naspäť. Tak to zafungovalo aj teraz. Prosím ťa, keby... Hej, nože... A teraz daj naspäť a už by to malo ísť. Ďakujem pekne.
Ďalší bod, pani hlavná kontrolorka, bod číslo 19, pardon, bod číslo 20, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta Trenčín na druhý polrok 2024, predkladá pani inžinierka Libuša Zigová, hlavný kontrolor mesta Trenčín. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené dámy a vážení páni poslanci, dovolte mi, aby som vám v zmysle paragrafu 18f odstavec 1 písmena B zákona o obecnom zriadení predložila návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta Trenčín na druhý polrok 2024. Plán kontrolnej činnosti bol riadne v súlade s platnou legislatívou zverejnený do dnešného dňa, neboli k plánu vznesené žiadne pripomienky. Návrh plánu kontrolnej činnosti na obdobie druhého polroka 2024 vychádza zo systematického monitorovania plnenia cieľov hospodárnosti a účelnosti využívania verejných finančných prostriedkov samosprávy mesta Trenčín. Z pohľadu vnútorného kontrolného systému je potrebné zdôrazniť dôležitosť zabezpečenia účinnosti kontrolného systému ako dôležitého článku systému riadenia v samosprave. Návrh plánu je zameraný na kontroly v súlade s ustanovením paragrafu 18d odstavec 1 a 2 zákona o obecnom zriadení a zákona o finančnej kontrole a audite a o zmene a doplnení niektorých zákonov, ktorých účelom je najmä kontrola plnenia vybraných ukladacích uznesení mestského zastupiteľstva, kontrola dodržiavania hospodárnosti verejných finančných prostriedkov na vykonanie činnosti, obstaranie tovarov, prác a služieb v správnom čase, vhodnom množstve a kvalite za najlepšiu cenu. Kontrola bude posudzovať najmä hospodárenie a nakladanie so zverejnením majetkom, príjmy, výdavky a finančné operácie. Cieľom je, aby kontrola dosahovala všetky atribúty profesionality, odbornosti, objektívnosti a zrozumiteľnosti, a to tak pre odbornú, ale aj laickú verejnosť občanov mesta Trenčín. Zmyslom kontroly je zdokonalovanie riadiacich procesov, požadovaná úroveň a kvalita ich činnosti, ktorých výsledkom bude dobre fungujúca samospráva mesta Trenčín. Do návrhu plánu kontrolnej činnosti teda boli zaradené kontroly, kontrola plnenia vybraných uznesení a opravy uznesení mestského zastupiteľstva v Trenčíne v zmysle článku 15 bod 1 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Ďalej kontrola prevodov nehnuteľného majetku v roku 2024, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur. Ďalej kontrola dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov, interných predpisov, dodržiavania hospodárnosti, efektívnosti, účelnosti pri hospodárení s finančnými prostriedkami v obchodnej spoločnosti Trenčianska parkovacia spoločnosť, akciová spoločnosť, ktorej je 100% akcionárom mesto Trenčín. Ďalej kontrola dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov, interných predpisov, dodržiavania hospodárnosti, efektívnosti, účelnosti pri hospodárení s finančnými prostriedkami rozpočtovej organizácii zriadenej mestom, základná škola na Dolinách, ďalej kontrola stavu a vývoju dlhu mesta a Trenčín. Toľko teda k návrhu plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2024. Ďakujem pani hlavnej kontrolorke, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako bolo predložené. Čiže návrh mestského zastupiteľstva v Trenčíne schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta Trenčína 2. polrok 2024. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prechádzame k bodu, ďakujem pekne, pani hlavnej kontrolorke. Prechádzame k bodu číslo 21. Ktorú prekladá pán zástupca viceprimátora Forgáč. Informácia o príprave integrovaného dopravného systému na území Trenčianskeho samosprávneho kraja mesta Trenčín. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ak dovolíte, ja tú informáciu prečítam ako celok. Myslím, že je dôležité, aby to zaznelo. Takže kvalitná verejná osobná doprava je základným predpokladom trvalo udržateľnej mobility, zvyšuje záujem a investície podnikateľských subjektov, podporuje cestovný ruch, je výrazne šetrenejšia k životnému prostrediu.
Jedným z nástrojov udržateľného rozvoja dopravnej obsluhy územia je vytvorenie integrovaných dopravných systémov. V rámci regiónu ide o systémové prepojenia medzi linkami a spojmi jednotlivých dopravcov s aktívnou pozíciou železníc a systémov mestskej hromadnej dopravy štatutárneho mesta a ostatných miest, a to postupným uplatnením cestovných poriadkov na báze pravidelnej taktovej dopravy. Na základe strategického plánu rozvoja dopravnej infraštruktúry Slovenskej republiky bolo podpísané spoločné memorandum o spolupráci medzi Trenčianskym samosprávnym krajom TSK a Žilinským samosprávnym krajom ŽSK so zámerom vytvoriť spoločný integrovaný dopravný systém. Integrácia ŽSK a mesta Žilina sa začala pripravovať v roku 2018, spustená bola v roku 2022 a postupne sú integrované jednotlivé oblasti Žilinského samosprávneho kraja. Integráciu na území ŽSK a mesta Žilina zabezpečuje spoločnosť Integrovaná doprava Žilinského kraja SRO. V súlade so znením zákona o verejnej osobnej doprave a o zmene a doplnení niektorých zákonov bola táto spoločnosť založená Žilinským samosprávnym krajom a mestom Žilina ako objednávateľmi dopravy. V zmysle zákona o verejnej osobnej doprave spoločnosť Integrovaná doprava Žilinského kraja SRO v pozícii organizátora pri výkone svojej činnosti v rámci integrovaného dopravného systému plní najmä tieto úlohy. Vydáva spoločné technicko-prevádzkové štandardy pravidelnej dopravy po dohode s objednávateľom, vydáva spoločný prepravný poriadok a tarifu po dohode s objednávateľom, prevádzkuje dispečing, organizuje a koordinuje služby pravidelnej dopravy, poskytuje prevádzkové údaje vo forme a rozsahu podľa paragrafu 25.2 zákona, ak ho tým dopravca poverí, a zabezpečuje rozúčtovanie tržieb. Zámerom Trenčianskeho samosprávneho kraja je vytvorenie spoločného organizátora integrovaného dopravného systému Trenčianskeho samosprávneho kraja a Žilinského samosprávneho kraja s pracovným názvom IDS Sever, a to pripojením sa do už fungujúcej spoločnosti Integrovaná doprava Žilinského kraja SRO. Pripojenie sa do existujúcej spoločnosti je efektívnejšie ako vytvorenie samostatného integrovaného dopravného systému, keďže Integrovaná doprava Žilinského kraja SRO má dlhodobo nastavené procesy pri vytváraní a riadení integrovanej dopravy. Na základe doteraz uskutočnených rokovaní sa ako najvhodnejšie javí, aby spoločnosť, ktorá bude organizátorom v zmysle zákona o verejnej osobnej doprave, vlastnili obidva samosprávne kraje a dve krajské mesta. V budúcnosti môžu byť oslovené aj ďalšie mesta, ktoré prevádzkujú MHD v Trenčianskom samosprávnom kraji, ako Prievidza, Partizánske Bánovce, Považská Bystrica, Púchov, Nové Mesto nad Váhom, so žiadosťou o spoluprácu, teda zmluvný vzťah s IDS o spolupráci bez vlastníckeho podielu v tejto spoločnosti. Dnes je základné imanie spoločnosti Integrovaná doprava Žilinského kraja SRO vo výške 50 000 eur a obchodné podiely sú rozdelené v pomere Žilinský samosprávny kraj 65%, mesto Žilina 35%. V prípade vytvorenia IDS Sever, ak by sa spoločníkom stalo aj mesto Trenčín, sa predbežne uvažuje s rozdelením nasledovne Žilinský samosprávny kraj 35%, Trenčiansky samosprávny kraj 35%, mesto Žilina 15% a mesto Trenčín 15%. V prípade, ak by sa mesto Trenčín a TSK rozhodli pripojiť k tejto integrácii, nadobudli by odplatný obchodný podiel spoločnosti Integrovaná doprava Žilinského kraja SRO. Existuje viacero možnosti, ako navýšiť základné imanie IDS Sever. Najjednoduchšou možnosťou v súčasnom rozdelení vlastníckych podielov je navýšiť súčasné základné imanie 50 000 na sumu 100 000, kde by samosprávne kraje vložili rovnakú sumu, teda po 32 500, a mesta, teda mesto Žilina a mesto Trenčín, po 17 500 eur, kumulatívne 100 000.
Samotnému spusteniu integrácie na území TSK mesta Trenčín by predchádzala príprava integrácie, rôzne analýzy a tak ďalej, komunikácia, nastavovanie dopravcov, to je spustenie samotného integrovaného dopravného systému na našom území by nebolo možné ihneď po nadobudnutí obchodných podielov tejto spoločnosti. Touto cestou si preto dovolujeme informovať mestské zastupiteľstvo Trenčíne, že mesto Trenčín sa bude zúčastňovať rokovaní o podmienkach zapojenia sa do integrovaného dopravného systému, ktorý je spustený na území ŽSK a plánuje sa jeho rozšírenie na územie TSK. Po ukončení rokovaní bude mestskému zastupiteľstvu v Trenčíne predložená informácia o finančných dopadoch takéto integrácie na mesto Trenčín a dopravcu MHD v predpokladanom časovom rámci pre spustenie integrácie, pričom na základe týchto informácií mestské zastupiteľstvo v Trenčíne rozhodne, či sa mesto Trenčín do integrácie zapojí alebo nie. V krátkosti Trenčiansky samosprávny kraj podľa mojich informácií na zastupiteľstve bude mať tiež podobnú informáciu, myslím, 1.7. Teda na najbližšom zastupiteľstve. My, ako je tu vymedzené, budeme rokovať ďalej. Toto prosím vnímajte ako informáciu, aby ste vedeli o tom, čo sa deje v tejto veci. My máme vysúťaženého dopravcu na 10 rokov a práve vzhľadom k tomu, že si toto vyžaduje proste tú prácu toho organizátora, tie analýzy, rokovania so železnicami, s ďalšími dopravcami a tak ďalej, tak je nevyhnutné sa o tom baviť už teraz, aby sme o tých cca 7 rokov boli pripravení, lebo samozrejme, že 2 roky predtým, ako vyprší naša zmluva so súčasným dopravcom, budeme chystať novú. Možno 3, mi ukazuje kolegyňa. Takže je najvyšší čas sa o tom minimálne baviť, respektíve začať túto vec pripravovať. Dovolte mi prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie informáciu o príprave integrovaného dopravného systému na území Trenčianskeho samosprávneho kraja a mesta Trenčín a odporúča pokračovať v rokovaniach o podmienkach spustenia integrovaného dopravného systému na území Trenčianskeho samosprávneho kraja a mesta Trenčín. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Ešte, pardon, informácia. Máte tu ako prílohu cenník MHD, ale len upozorňujem na to, že sme ho dnes ešte upravovali. Pozmeňujem ako kolegu Štiepka. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať uznesenie tak, ako bolo predložené. Ďakujem. Za 16 nehlasoval 1, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Bod 22, interpelácie, sa páči. Končí možnosť vysvetliť diskusii bod 23, bod rôzne, nech sa páči. Pán poslanec Petrík. Teraz to sú hlavné príspevky, že pán poslanec Medal a potom pán poslanec Petrík. Ďakujem za slovo. Ja som zvažoval, či do interpelácií anebo do rôzneho nechci zbytečne čeriť vodu, tak radej teda v rôznem mám 3 veci. Za prvé teda bych chtěl velmi pěkně poděkovat za minulotýdnovou akci Korzo Palackého, která si myslím, že byla vynikajícím způsobem zorganizovaná. Mělo to podle mě velký ohlas ve veřejnosti a ukázalo to, že jak může být skutečně Palackého ulice využita. A mělo to velký smysl a velký význam. Děkuji za to teda všem zúčastněným. Takže to taková pozitivní odezva na úvod. Za druhé chtěl bych poprosit
o nějakou informaci, možná kdyby bylo možné teda na nejbližší naší komisi dopravy, okrem jiných tém, o počtě a stavu vybavování peticí v souvislosti se změnou ceníku MHD a se změnou grafikonu, protože je ve veřejnosti nějaká informace, že těchto peticí se nazbíralo víc, ale my o nich teda nemáme žádnou informaci, takže poprosil bych, kdyby to bylo možné na nejbližší komisi dopravy investic a tak dále, tak, která bude tuším 9. júla, že jaké petice teda město přijalo a v jakém stavu jsou se teda jejich vybavení. A třetí prosba na základě podnětu teda od občana, nositele nebo držitele Janského plakety, když už jsme tady k této téme už dnes též hovořili. Tento pán, zároveň senior, ale netýká se to určitě jenom jeho, je to systémovějším nastavení, mne oslovil, myslím, že nejenom mne, že i další poslance, ve věci zlacněného vstupného na či letní plovárnu, anebo teda krytou plovárnu zimní, kde teda v Infetrenčín bylo zveřejněné, že dárcové krvi budou mít 50% slevu. Jenomže týká se to, když jsme se na to v praxi podívali, týká se to jenom veřejnosti v neseniorském věku. Tato sleva se netýká seniorů nad 62 roku. A to je asi trošku nesystémové, protože zejména teda držitelé těch zlatých plaket, kteří mají za sebou 80 nebo aj více odběrů, tak je dost předpoklad, že už budou ve vyšším věku. Takže já bych chtěl poprosit, kdyby teda byla zohledněna tato sleva aj pro seniornější uživatele, či kryté, či letní plavárny, a jim byla teda přiznána ta 50% sleva, protože je to nelogické, aby ne. Takže to je prosba, nevím, asi to nepodléhá schvalování v městském zastupitelstvu, ceník plavárny, a pokud ano, tak prosím, aby teda to bylo předložené na městské zastupitelstvo, a pokud ne, tak prosím, aby se tím teda zaobírali ti, kteří o ceníku na plovárně či kryté, či letní rozhodují. Děkuji. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za ocenenie práce ľudí, ktorí pripravovali Palackého. Bolo to naozaj veľkou apel, ohlasím aj mesto, a bol to veľký projekt aj v rámci Európskeho hlavného mesta kultúry, čiže zmysel to má. Na komisiu dopravy informácie zabezpečíme, tak aby ste ich mali. A tretí bod, včera sme odpovedali pánovi, preto pošleme vám tú odpoveď. To je tak, že zľavy sú aj pre držiteľov karty a zľavy sú zároveň aj pre seniorov. Čiže on si ako keby len nemôže uplatniť dve zľavy ako senior držiteľ plakety a ako senior ako držiteľ plakety. Čiže on si môže uplatniť buď jednu alebo druhú zľavu. Čiže zľavy majú aj seniori, všetci, bez výnimky, a aj držitelia týchto kariet. Takže on si môže vlastne uplatniť jednu z týchto dvoch zľav, ktoré sú k dispozícii. Pošlem vám odpoveď ešte dnes s tým, že obidve tie zľavy sú výhodnejšie celkovo. Sú to zľavy, ktoré si ešte môže vybrať, ktorú si vyberie. Takže z tohto pohľadu vám pošleme odpoveď a dáme vám vedieť. Alebo aby ste teda vedeli, ak sme sa s týmto vysporiadali. Ďakujem, pán poslanec Petrík, viceprimátor Forgáč, faktická. Ja by som ešte rád dodal k tej téme, čo sme teraz preberali, že
Určite si sadnem s riaditeľom MHSL a preberiem túto otázku. To, čo povedal pán primátor, je fakt. A ja si preverím, že akým spôsobom sa toto pravidlo dá upraviť tak, aby z toho nevyplývalo, že de facto z veku vyplývajúca zľava 50% plus plaketa, podľa mňa to budeme vedieť nastaviť tak, aby aj senior s takouto plaketou bol nejakým spôsobom zvýhodnený. Ale ja to prejdem ešte s kolegami. Ďakujem pekne. OK, takže teraz sme fakticky odpovedali s tým, že sa tom budeme zaoberať a ak to bude možné, tak ten krok urobíme a predložíme do zastupiteľstva. Dobre? Budeme sa snažiť vyhovieť. Pán poslanec Petrik, nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem pekne. Ja nadviažem na majetkové prevody a to, čo povedal predseda výboru mestskej časti Sever Milo Baco, že by sme chceli poprosiť úrad, aby na najbližší výbor mestskej časti, čo bude 4.7. za týždeň, nachystal majetkový prevod s nájmom na 10 rokov za 1 euro pre rybársky zväz na tento objekt, ktorý dneska nebol schválený. Ďakujem. To sa dá, nie? Pardon, pán Prokáč, zástupca. Ja som práve preto reagoval predtým v tom bode, že buď sa poďme baviť o tom, že predlžíme tú výpožičku, lebo do 27. roku majú platnú výpožičku. Mne je jasné, že 1 euro, ja to nechcem preháňať, ale nemusíme to hnať do nájmu za 1 euro, keď oni mali schválenú, neviem, na 10 rokov, alebo nakoľko to bolo výpožičku, tá vyprší v 27. Ja rešpektujem, ako rozhodlo mestské zastupiteľstvo. Vnímam to, že chceme mať ten vzťah dobrý s rybármi. Poďme im teda predlžiť tú výpožičku. Alebo spýtajme sa ich, či majú záujem o predlženie výpožičky. A dajme ju do 37. Teraz iba rozmýšľam na hlas. Áno? Aby mali istotu, že budú mať na ďalších 13 rokov bezodplatne vo výpožičke. Toto má podľa mňa logiku. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Petrik. Ďakujem veľmi pekne. Ja som s nimi teraz pred chvíľou komunikoval. Oni sú ochotní, poviem príklad, aj zrušiť nájom, teda tú výpožičku, ktorú teraz majú a dať si teda novú nájomnú zmluvu na 10 rokov, ale ten vzťah si možno dohodnite na osobnom stretnutí, že ako by si to predstavili. Robia to, tak jak spomenul Jan Forgáč, z dôvodu tej istoty, že budú mať 10-13 rokov, preto to chceli kúpiť, majú voľné peniaze, chceli to kúpiť. OK, rešpektujem rozhodnutie mestského zastupiteľstva do nájmu dlhodobo, podporím to, ale ten vzťah, že či sa ukončí výpožička, alebo sa predlží o ďalších 10 rokov dodatkom, alebo akokoľvek si už skúste vydiskutovať s rybármi a s odbornými útvarmi, ako si to predstavujete. Ďakujem. Ďakujem z tohto pohľadu, ale keďže zastupiteľstvo najbližšie je, myslím, 22. septembra a ešte bude zasadať komisia, tak dajte nám priestor na normálne rokovanie počas leta predložiť toto pred zastupiteľstvom a necháme to schváliť v septembri, nie 4.7. Zbytečne teraz budeme sa kvôli veci, ktorá kľudne vydrží odklad, keďže máme funkčnú zmluvu, stresovať 4.7., keď môžeme kľudne rokovať, predložiť to bez problémov koncom leta na ďalšom zasadnutí a potom to schváliť v septembri, lebo vtedy nepredpokladám, že by bolo mimoriadne zastupiteľstvo. Ak by kvôli niečomu náhodou sa ukázalo, že bolo, tak to skúsime spracovať, ale prosím vás, netlažme sa teraz termín, že do 4.7. to tam chcete mať, lebo si myslím, že oni to pochopia a porozumejú celé tieto veci, takže pripravíme to, ale prosím vás, asi nie do 4.7. Ďakujem. Pán poslanec Miček, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Rešpektujem, že sú to interpelácie, ale dovolím si zareagovať na kolegov. Ja by som poprosil... Rôzne je to, Miloš. Už sme bude rôzne. Aha, pardon. Tak nič to nemení na tom, že chcem zareagovať len. Ja by som v tejto veci uvítal širšiu debatu. Nie len, že
či to bude výpožička alebo nájomná zmluva. V princípe, ako bývalý rybár ešte svojho času, teda vo veku, kedy bol prakticky každý rybár, ale aj do dospelého, som ten, ktorý je naklonený pomáhať rybárom, ale tento priestor, kde konkrétne teraz žiadajú o predaj, respektíve tu kolega doplnil nájom, by som uvítal, kebyže sa o ňom bavíme, ak vedia ostatní, kde to je, som rád, ak niektorí by chceli spresniť, je to posledná zelená plocha na Sihoti, na starej Sihoti popri hrádzi, ktorá je využiteľná pre mesto na akýkoľvek druh aktivít do budúcna. Je to tam pri hrádzi medzi tými dvomi ihriskami, medzi tými garážami. A predávať tam časť pozemku, ako keby vo futbalovej terminológii poviem malé vápno, sa mi zdá byť nelogické do budúcna, pretože môže dôjsť k zablokovaniu celého toho územia. Ak viete, kde to je, odporúčam sa ísť pozrieť. Bavíme sa tam teraz len tak, bajočko poviem, 2000 metrov a my ideme predávať 25 priamo pri vjazde. Takže dokonca by som uvítal a podporím a budem prvý, ktorý to podporí, alebo medzi prvými, ak by sme našli inú plochu v blízkosti vodného toku a som pripravený za 1 euro symbolicky podporiť takúto myšlienku pre nich. Pán poslanec Petrík. Ďakujem. Pán kolega, asi si nedával pozor. Predaj neprešiel. Nejedná sa o zelenú plochu, jedná sa o domček 24 metrov štvorcových, kde majú uskladený čln svoje náradia, keď robia údržbu pobrežnej čiary, ktorú, ak si si všimol, tak pred pár rokmi naozaj veľmi pekne vyčistili od náletových drevín, od kríkov, dosadili tam lavičky, niekoľkokrát do roka to kosia, starajú sa o to, majú tam rybársky pretek, kde im ten domček slúži ako aj zázemie počas toho rybárskeho preteku. Sú naozaj z toho veľmi dobré ohlasy z celého sveta, lebo sú tam zaangažovaní aj výrobcovia, krmijú pre ryby z celého sveta ako z Talianska, Maďarska, Francúzska. Tie články by preposielajú, naozaj sa o nich veľmi pekne píše, o veľmi dobrom a kvalitnom preteku. Čiže oni nechcú zelenú plochu, oni chcú ten domček, oni nechcú kosiť, keď sme ich zaviazali, že sa o to budú musieť starať a kosiť, oni chcú ten domček. A či to bude nájom, to už teda dneské zastupiteľstvo rozhodlo, my toto nebude dávať 5-krát alebo 6-krát ako Lutrans. Predseda navrhol nájom, myslím, že tam sme sa zhodli všetci na výbore mestskej časti, že ten nájom je prechodný. Mám navnímané, že asi aj zastupiteľstvom to bude prechodné. A nič tomu nebráni, nemusíme sa tu strašiť o nejakom zablokovaní územia, alebo neviem či. Ide o nájmu a či to bude nájom alebo výpožička, je úplne jedno. Ďakujem, pán poslanec Ivička. Ďakujem pánovi kolegovi za spresnenie. Ja som si všimol, že ten predaj neprešiel. Ale všimol som si aj na výbore mestskej časti, že sme odporúčali nie predaj, ale nájom. A teraz doplním, nevšimol som si na výbore mestskej časti, a to zapriznám, mohol som to prepočuť, či sme dostali tú informáciu o tom, že to je vo výpožičke do roku 2027. Toto som tam nezapočul a to mení u mňa situáciu, že pre mňa je výpožička lepšia. Z toho pohľadu, čo som povedal, poďme im dať plochu, kde budú mať istotu do budúcna, že bude ich, môžu si tam spraviť zázemie, budú bližšie k vode, aj keď hento je dostatočné vzdialenosti možno pre nich. Ale vravím o tom, že z môjho pohľadu 25 metrov štvorcových, ja viem, že nie je pozemku, viem, že je to predaj nehnuteľnosti, ale tých 25 metrov štvorcových je vo celej ploche a dokáže bloknúť užívanie alebo akúkoľvek ďalšiu funkciu celej tej zelenej plochy. Tá zelená plocha má asi výmeru, a teraz prosím, neberte ma za slovo presne, ako keby futbalového ihriska a vy idete dať 25 metrov štvorcových na kraj toho ihriska a pri vstupe. To znamená, že čokoľvek do budúcna, a to myslím teraz dobrom, je to dobré aj pre nich, nech si vyčistia vzťahy, dostanú pozemok od mesta, je to vybavené.
Ale idú prázdniny, asi prajem každému všetko dobré, nech sa tu stretneme v septembri a toto si asi doriešime na výbore mestskej časti. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Petrík. Ďakujem veľmi pekne, pán kolega. Není to po celej dĺžke ani toho ihriska, je to zelená lúka. Ten domček má možno, keď má 24 metrov, tak má možno 5x5 necelých, čiže z tej celej asi 70-metrovej dĺžky zaberá pri kraji, pri chodníku asi 5 metrov. Čiže neblokuje to ihrisko, môže sa robiť čokoľvek, akákoľvek akcia. Kdokoľvek tam môže vstúpiť, kto si s mestom ujasní vzťahy o prenajom alebo prenajme záberu verejného priestranstva a môže tam vstúpiť a robiť si tam akúkoľvek akciu. A stále sa bavíme už, to je posledný krát, už iba o predaji alebo výpožičke. Ja som videl, čo to je súčasťou toho materiálu aj fotka, kde teda mi ho Gabika ukázala, že ten domček má naozaj ani nie 5 metrov a neblokuje celú tú zelenú plochu. Ja, ak dovolíte, ja vstúpim, ale rozumiem tomu, že vlastne hovoríte vlastne stále o tom istom. Myslím si, že všetci máme záujem, aby tento priestor bol možno aj na novo vymyslený, čo by tam mohlo byť a chceme nad ním udržať kontrolu, aby možno toto zapadlo do toho, čo by tam raz v budúcnosti možno malo ako nejaký oddychový priestor byť, lebo je to naozaj, nazvem to, že lukratívna zelená plocha. Ja tam často okolo nej behávam po hrádzi, čiže je to naozaj, častokrát sa na ňu pozerám, že je to veľmi pekná plocha, kde môžeme sa rozprávať aj o nejakej revitalizácii tej plochy a posledná možno na nejaké detské ihrisko a niečo podobné. A chápem, že máš snahu udržať vlastne celý ten priestor pohromade v majetku mesta, aby sme takúto vec vždycky mohli diskutovať a my určovať noty na tomto pozemku a nie niekto, aj kto má 25 metrov štvorcový, čiže tomuto ja rozumiem, to som porozumel. Ale má to logiku, ja osobne si myslím, že je to, má to zmysel. A na druhej strane si myslím, že ale že s rybármi je taký vzťah, že aj keď tam zostanú, tak si myslím, že sa môžu v budúcnosti aj oni vlastne prispôsobiť, keď budú vo výpožičke alebo nejakej inej forme, lebo v tejto chvíli akýkoľvek predaj padol a vôbec sa o ňom už nebudeme ani rozprávať. Je to uzavretá záležitosť. Absolútne rešpektujeme rozhodnutie VMČ Severa. Nikto tu nebude nič presadzovať, ale budeme sa snažiť nájsť taký spôsob, aby sme prípadne tento priestor v budúcnosti zveladili. Takže buď to bude nájom alebo výpožička. Určite sa sem prosím a to počítajte s tým. Už žiadny návrh na predaj nedostane. Je to pre nás uzavretá téma ako pre exekutívu mesta. Takže, ale rozumiem a chápem. A dokonca si myslím, že by sme sa mali aj začať baviť o tom, že či nejako rozumne tento priestor nevyužiť ako nejaký pekný nutroblok na zeleň, na ihrisko nejaké alebo na čokoľvek, čo sa dohodneme. Rozumiem. Ale obidvaja myslím si, že sa s týmto stotožňujete, tak to rozumiem. Tak preto som len chcel do toho vstúpiť, aby bolo jasné, že bavíme sa v podstate o tom, čo všetci chceme. Ďakujem veľmi pekne. Prosím vás, len niekoľko maličkých informácií. Budeme komunikovať smerom von to, že pri mestskej veži a tam, jak vidíte teraz tie veľké zábrany štrabagu, tak našli sa podzemné chodby, ktoré sú podľa architektov, ktorí to skúmajú, jedným z najdôležitejších nálezov v strednej Európe. A teraz sa posudzuje stav tých chodieb, do akej miery sú zasypané, do akej miery sú nie zasypané, čo s nimi budeme robiť, ako sa k tomu postavia architekti a pamiatkári. Napriek tomu to platí, že stavba beží, nič sa nezastavuje, všetko sa rieši normálne, akurát sa v tomto území urobí architektonický prieskum, ktorý vlastne nám otvorí potom možnosti na rozhodovanie. Keďže sa veľmi intenzívne o to zaujímajú médiá, tak iba poskytneme informáciu v tomto duchu, že počkáme si na to, ako sa vyhodnotí celý tento nález, ako sa napríklad niektoré návrhy pamiatkárov alebo architektov môžu zosobniť v rámci investičného budúceho nákladu. Ale nič
chceme, aby ste vedeli, že nič to nie je také, že by to malo zastaviť stavbu alebo ju prerušiť alebo niečo podobné. Normálne sa na rekonštrukcii Vjazoslavovej ulici pokračuje. Bude sa to ale medializovať a chcel som, aby ste to vedeli takto na zastupiteľstve odo mňa, lebo ten tlak médií o túto tému je veľký, takže preto vás o tom informujem. Ale opakujem, netreba mať žiadnu obavu. Tá rekonštrukcia stále prebieha, zatiaľ prebieha podľa plánu a podľa všetkého tak, ako sme ju dohodli. Čo sa týka kitu, tak chcem vám povedať teda, že aj táto vec je stabilizovaná, všetko beží podľa plánu a projekty EHMK 2026 sa pripravujú. To je z mojej strany asi všetko. Čokoľvek by ste potom potrebovali, volajte, píšte, telefonujte. Vidíme sa v septembri na zastupiteľstve a verím, že aj predtým ešte rokovať o veciach, ktoré nás čakajú a ktoré určite prídu. Želám vám všetkým príjemné leto. Dávajte si pozor na dovolenkách a na cestách, ktoré vás čakajú. Zdraví a šťastí sa prosím vráťte domov, aby sme mohli pokračovať v práci od jesene. Všetko dobré vám prajem. Ďakujem za dnešné zastupiteľstvo. Pekné leto. Dovidenia. Ďakujem.